Zápas s Bieloruskom ste mali veľmi dobre rozohratý, ale nakoniec ste ho prehrali 5-8, čiže ten komentár k zápasu je aký? Tak nálada v kabíne asi pochopiteľne nebude najlepšia, keďže po takýto začiatok by sa nemal takto pokaziť, ako sa pokazil. Ale ja si myslím, že sme to prehrali už v kabíne po prvej tretine, keď tá nálada sa veľmi upokojila na to, že sme vyhrali tých 4-1. Veľmi sme sa s tým sotožnili a nešli sme do druhej tretiny tak, ako do prvej. Posadili ste možno aj Bielorusov na koňa tými vylúčeniami v druhej tretine, dokopy 8 trestnými minútami? Určite áno, 8 trestných minút to je ako makačka pre celý tým, čo sa týka fyzickej kondičky, tak aj mentálne, proste to je ťažko uhrať, boli tam, ak si dobre spomínam, dvakrát presilovky 5-3, čo je proste totálna smrť, by som povedal na rade, a proste využili ich, no sú to naše chyby, nedisciplinovanosť, musíme sa v tom zlepšiť do budúceho zápasu. Navyše ste ešte pred 26 sekúnd pred koncom druhej tretiny dostali vyrovnávajúci gól na 4-4. To ešte aj práve taký gól do šatne umocnil ten negatívny efekt z tej druhej tretiny? Áno, tak nie je to príjemný pocit, keď sa vyhráva a oni nám strelia do kabiny gól, hej. Išli sme už do kabiny, v podstate sme boli mentálne pripravení na to, že si to upokojíme v kabíne a oni nám na to strelili vyrovnávajúci gól, čiže sme sa na to museli úplne inak pripravovať a bolo to dosť nás to ubilo mentálne. Čo ste si povedali v kabine po tej druhej tretine? Tak čo sa teším, tak sme sa hlavne pozbudili, že vieme, kde sme urobili chyby, netreba si ich miliónkrát opakovať. A povedali sme si, že musíme tam ísť ako v prvej tretine, tá prvá tretina vyzerala perfektne, si myslím. Korčulovali sme, jazdili sme a si myslím, že sme prečili tých Bielorusov v každej oblasti. Vy ste aj do tretej tretiny vstúpili dobre, pretože ste vyhrávali 5-4, ale čomu vlastne pripísať ten záver? Nie len to, že ste dostali gól, ale aj herne vás výrazne Bielorusi prevýšili v tej záverečnej 10 minútovke. Ja si myslím, že hlavne to bolo tým mentálnym nastavením. Tam proste keď tým vyhráva prvú tretinu, tak suverejne, ako sme dneska vyhrávali, a potom to zrazu otočia v priebehu druhej tretiny a prečia nás v podstate pomaly v každej hernej činnosti, tak je veľmi ťažké sa stabilizovať. Dneska nám to nevyšlo, sme sa nestihli. Už na konci to bolo podstatne lepšie, no len škoda, že to prišlo tak neskoro. Turnaj je nesmierne vyrovnaný, pretože všetky družstva zatiaľ majú po 3 bodoch. Zajtra teda Švajčiarsko. Čo vôbec možno očakávať od tohto súpera? Švajčiari sú známi už teraz tým, že majú veľmi dobrý korčuliarský prejav z tých handling. Takže musíme byť na to pripravení v každej oblasti. Myslím si, že hlavne by sme ich mali, keďže som si všímal, že sú menší fyzicky, tak tvrdšie dohrávať tie súboje, zatvárať tie tretiny, napadať kvalitný forček a z tých prečíslení môžeme potom streliť góly. Čo možno taká najdôležitejšia vec z dneška, ktorú treba zmeniť, aby zajtra to už bolo za 3 body? Myslím si, že hlavne z dneška pozitívnu vec preniesť z zajtrašieho zápasu, to je prvá tretina, a zlepšiť tú druhú tretinu. Nepoplašiť sa, aj keď budeme vyhrávať, a kľudne dohrať v takom istom tempe, ako budeme pokračovať. Výborný úvod, výborná prvá tretina a vedenie 4-1 po 20 minútach a nakoniec prehra 5-8, takže ako hodnotíš zápas? Tak tá prvá tretina bola z našej strany veľmi dobrá. Hrali sme, ktorý sme si povedali v kabine, ktorý sme natrénovali a z toho padli aj tie góly, využili sme presilovky a v druhej tretine sme to vypustili, nechali sme sa veľakrát vylučovať a vlastne z toho padli tie góly, nemôžeme sa dostať za jednu tretinu dvakrát do oslabenia 5-3 a vlastne iba po našich chybách sme dostali tie góly a tretiu tretinu najskôr sme tam dali jeden gól, ale potom sme dostali asi dva zbytočné po našich chybách a tej powerplay už to nevyšlo. V tej prvej tretine ste možno mali aj šance na viac než 4 góly, teraz späťne možno nemrzia? Tak určite teraz mrzia a vypustili sme iba zakončenie. Neviem, čo sa k tomu iné povedať. Mali sme to šance gólové, z ktorých máme dávať góly a nedali sme, bohužiaľ. Ešte k tej druhej tretine, ako si hovoril, mali ste tam veľa vylúčených. 2x 5-3, dokopy 4 oslabenia. Oslabenia boli príčinou toho potom zvratu v tom zápase, alebo už ten problém bol niekde inde a oslabenia boli toho prejavom? Tak celá druhá tretina sme do nej vstúpili zle a tam to začalo a tie oslabenia už iba z toho pramenili, že sme robili chyby a dostávali, boli sme stále v obrannom pásme a vlastne tam plynuli tie vylúčenia.
Čo ste si povedali v kabine po tej druhej tretine, ktorú ste prehrali 0-3? Najvyššie tesne pred jej koncom ste dostali vyrovnávajúci gól. Tak povedali sme, že to už je za nami, začíname od začiatku a musíme dať do toho všetko a dať 1-2 góly a už nedostať. Vy ste ten jeden gól aj dali a celkom skoro po návrate. Nečakal si, že to bude mať pozitívnejší efekt pre ten tým? Tak všetci sme to dúfali, že to bude mať pozitívny efekt. My sme si povedali, že nedostaneme gól, ale bohužiaľ potom v záver tretine sme dostali ten vyrovnávajúci gól a hneď na to sme dostali ten ďalší a potom sme už sa nevedeli dostať do útoku a nevytvorili sme si žiadne šance. Z čoho to pramenilo? Lebo vy ste si v závere ani nevytvorili nejaký vážnejší tlak. To už sa ťažko hrá, keď sme vlastne od druhej tretiny stále, no proste sme si nevedeli vytvoriť žiadnu šancu, boli sme stále v obrannom pásme a to už len tak, že si povieme, tak to z toho, tak to nepríde. Proste sme to od tej druhej tretiny vypustili a to už sa nedal, keď si povieme, že dáme gól, tak zvrátiť. Dva pokusy o zvrat so šestimi korčuliármi v poli mali veľmi krátke trvanie, čiže čo tam zlyhalo pri tých powerplay? Tak nezvládli sme boli a nedokázali sa udržať na puku a vlastne hneď po boli sme išli dvakrát do protiútoku 2-1 a z toho padli tie goly, takže musíme sa z toho poučiť a na budúce to spraviť lepšie. Zatiaľ ten turnaj je neuveriteľne vyrovnaný, pretože všetky 4 týmy majú po 3 body, takže vlastne celkom poradí rozhodne až ten zajtrajší deň. Ale čo to hovorí možno o tej konkurencii na tomto turnaji? Zistili sa tu také 4 vyrovnané družstva, kvalitatívne zhruba na rovnakej úrovni? Tak určite áno. Každý môže vyhrať s každým na tomto turnaji. A zajtra robíme všetko preto, aby sme vyhrali ten zápas a odchádzali z tohto turnaja s dvoma víťazstvami.